Sebairónia a poriadna dávka bezočivosti. Činohráje Slovenského národného divadla uviedli absurdnú komédiu o živote nevidiacich. Tvorcovia sa rozhodli ukázať život ľudí so zrakovým handicapom bez súcitu či moralizovania. Inscenácia Bezočivec vznikla v spolupráci s divadlom Zrakáč. Umelecké zoskupenie tvoria najmä nevidiaci a slabozrekí herci. Bezočivec je komédia o dvoch ľuďoch, ktorých spája strata zraku, no rozdeľuje prístup k životu. Daniel bez zábran využíva svoj handicap ako prostriedok manipulácie. Je to taký zvodca žien, ktorý balí tie ženy práve na taký dojemný príbeh o tom, ako prišiel o zrak. O 2 hodiny na to sa reštaurácia vyprázdnila. Zostali v nej len mladá žena a Daniel. Obaja sú pripití a nahlas sa smejú. Má rád tvrdý, čierny, cynický humor, nebojí sa otvorene hovoriť o svojom handicape a aj o ňom žartovať. Anna sa naopak so slapotou nedokáže zmieriť. Je z začiatku veľmi zatrpnutá a frustrovaná z toho všetkého a trošku opovrhuje ostatnými ľuďmi so zrakovým postihnutím. Žiť s nejakým slepým je tragické, ale dvaja slepci, čo už by bolo naozaj na smiech. Stretnutie im obom obráti svet na ruby. Inscenácia sa volá Bezočivec, tak to samozrejme je vtipné a je to ironické samé k sebe. Ten humor je tam ironický, je sarkastický, je nekorektný. Máme vlastne tú obrovskú devízu, že ho hovoria ľudia, ktorí sú v postavení, ktoré je im dané a nejakým spôsobom sa s tým potrebujú vyrovnávať aj na základe umenia. Práve ma pozval na rande. V divadle Zrakáč účinkujú herci, ktorí sa narodili nevidiaci, aj takí, ktorí o zrak prišli až počas života. Našťastie doba je moderná, sú technológie a našla som aj uplatnenie a to vždy bolo môjim takým cieľom, že hlavne byť nejakým spôsobom užitočná. Bezočivec ponúka pohľad na nevidiacich ako na ľudí so všetkými túžbami, chybami aj odvahou. Vyzeráš dobre. Patricia Pruhninská a Andrea Šubadová, Slovenská televízia. Začal si behať?